Ušiel ti vlak v roku 2017. Ušiel ti vlak aj v roku 2021. Ale povedal si, v roku 2024 na neho konečne naskočíš. To je to super správa, lebo zákon o zdanení krypta sa zmenil a tým dobrým smerom. Sleduj ďalej. Toto video bude stručné a budeme hovoriť čisto len z technického hľadiska. Ako fungujú kryptomeny a ako sa z nich platia dane. Poviem, ako sa platia dane z kryptomien, keď dosiahneš zisk. Ako sa platia, keď za to kúpiš, dajme tomu, bicykel. Ako sa platia, keď robíš staking. Ako sa platia, keď robíš ťažbu kryptomien. A hlavne, keď sa mení kryptomena jedna na druhú alebo po prípade stablecoin. Ako sa platili dane do roku 2024? Keď si platil daň, budem hovoriť teraz čisto len o fyzické osobe, keď si to kúpil ty ako osoba a nie na firmu. Ak si to kúpil ako fyzická osoba, tak si platil buď 33% alebo 39%, čo bolo 19% daň a 14% zdravotné poistenie. Po prípade, ak si zarobil nad 37 981, to uvidím sem presné číslo, tak si platil 25% a 14% zdravotné poistenie. Preto hovorím 33% alebo 39%. Príklad. Kúpil si za 100 000, predal si za 200 000, čiže si dosiahol zisk 100 000. A tých 100 000, tak si musel štátu odviesť buď 33%, ale keďže to bolo nad danú sumu, tak si musel odviesť 39 000. Hej, 39% zo 100 000. Čiže 39 000 išlo štátu. Po novom od 1.1.2024 sa bude platiť 19% alebo 25%. To znamená, že ak dostaneš ten istý zisk 100 000, tak budeš platiť 19 000 štátu alebo 25 000 štátu. Kvôli tomu, že je to nad daný príjem, že je to už vysoká suma, tak budeš platiť 25%, teda 25 000. Ale čo nové vzniklo, je, že ak držíš danú kryptomenu dlhšie ako 1 rok, tak budeš platiť len 7%. Len 7% a žiadne zdravotné poistenie. To znamená, že ak si to predal po roku, tak budeš platiť 7 000, hej, a nie 25 000. To je hlavný rozdiel, čo sa stalo. Teraz si môžem povedať, ako to funguje, keď mením kryptomenu na inú kryptomenu. Príklad. Kúpil som Bitcoin, ale vidím, že možno bude Ethereum rásť viac. Tak vlastne čo spravíš, že predáš Bitcoin, ale nepovieš, že Bitcoin, euro a za euro kúpiš Ethereum, ale povieš rovno z Bitcoinu na Ethereum. Ak spravíš takúto transakciu, tak z toho sa daň neplatí. Hej, čiže keď meníš kryptomenu na inú kryptomenu, daň neplatíš. Teraz sa niekto môže spýtať, je USDT, alebo teda stablecoiny, USDT, BUSD, USDC, TUSD, platím z nich daň? Áno. Ak meníš Bitcoin, Ethereum, reálne kryptomeny, ak ich meníš za tieto stablecoiny, tak vtedy platíš daň. Hej, čiže je rozdiel medzi stablecoinom a inými kryptomenami. Zo stablecoinov, keď meníš kryptomenu na stablecoin, áno, vtedy platíš daň. Tak ako keď meníš Bitcoin alebo celkovo kryptomeny na eurá, alebo doláre, alebo české koruny. Vtedy platíš daň. Ako to funguje, keď robíš staking? Pre tých, čo ešte staking nerobili, v jednoduchosti máš príklad 1 Ethereum a dáš ho do stakingu. To znamená, že príklad máš 5% staking za 1 rok. Ak si mal 1 Ethereum, tak budeš mať teraz 0,05 Ethera. Platíš za ňo daň? Nie. Za staking sa daň neplatí. Platí sa len vtedy, keď 0,05 Ethera predáš. Príklad, Ethereum stalo 1000 eur a v priebehu roka na 5% úrok si zarobil 0,05 Ethera, teda 50 eur. Ak sa udržala rovnaká suma toho Ethera, hej, že stále stojí 1000 eur. Tak si vygeneroval 50 eur. Ale dokým to nepredáš, teda nevymeníš za stablecoin alebo za eura, tak neplatíš z toho daň. Platíš len, keď to predáš. A takisto môžem povedať o ťažbe. Ak ťažíš príklad Bitcoin alebo svoje iné meny, ktoré sa dajú ťažiť, tak neplatíš z nich daň. Príklad, dal si ťažiť, povedzme nejaký coin, Dogecoin, hej, a vyťažil si 50 Dogecoinov. Tak dokým ho nepredáš, tak za ňoho daň neplatíš. Platíš iba vtedy, keď ho predáš. Potom ešte ako to funguje, keď si za to kúpiš nejakú vec. Prípad, mohol si kúpiť na Alze notebook. Kúpil si Ethereum v hodnote 2000 eur. Teraz ideš kúpiť za ten Ethereum notebook. Ale teraz to Ethereum už nemá hodnotu 2000 eur, ale 3000. A kúpiš si notebook za 3000 eur. Takže ak je rozdiel medzi 3000 a 2000, je to 1000 eur. A keďže tých 1000 eur je pod 2400 v tom roku, tak z toho daň neplatíš. Platil by si len vtedy, ak by to bolo nad 2400. Prípad. Kúpil si Bitcoin za 50 000, teraz ho predávaš za 100 000. Hej? A za tých 100 000 si už ideš kúpiť auto. Tak teraz je rozdiel medzi 100 000 a 50 000 je 50 000 si dosiahol zisk. A teraz, ak si za to ideš kúpiť auto,
za tých 100 000, tak áno, vtedy už z toho odvádzaš daň. Ak to je ale do tých 2400 eur za rok, tak nie. Vtedy si oslobodený od dane. A dôvod, prečo robím teraz toto video, lebo už sa končí rok a niekto môže spraviť tú chybu, že sa rozhodne predať teraz v októbri, novembri alebo decembri. Radím ti, počkaj, aby si to predal od januára a nebudeš platiť tých 33, 39, ale len 19, 25, alebo ak si držal dlhšie ako 1 rok, 7%. A pre tých, čo sa spýtajú, ja som nakúpil v roku 2020, je toto platné aj pre mňa? Áno. Pre všetkých, čo nakúpili pred tým 2024, je toto platné. Čiže áno, mohol sa nakúpiť v 2015, ale ak predáš po roku 2024, tak áno, aj na teba platí tento nový zákon. Budeš platiť tých 19, 25, alebo ak si držal dlhšie ako 1 rok, 7%. A tu ešte doplním jednu informáciu. Nekúpil si príklad 1 Ethereum, alebo 1 Bitcoin, ale kúpil si ich viac. Ako sa z toho platia dane? Lebo dane je v jednoduchosti, že dávaš rozdiel. Kúpna cena a predajná cena. Ale kúpil si prípad, kúpil si 3 bitcoiny. 1 bitcoin si kúpil za 10, ďalší za 15, ďalší za 20. Takže si ich dokopy kúpil. A teraz, ako sa z toho počíta daň, keď chcem predať jeden? Kúpil som za 10, 15, 20, predávam za 25. Daň sa platí, sú dve metódy. Metóda FIFO, first in, first out. To znamená, že dáš prvý si kúpil za 10 000 a prvý aj predávaš za 25 000, tak dáš 25 000 minus 10 000. Ten prvý, čo si kúpil. Hej, čiže zaplatíš z 15 000. Po druhé, je tá metóda váženého priemeru. A to je, že si kúpil jeden za 10 000, ďalší za 15 a ďalší za 20. Čo vlastne spravíš, spočítaš 10, 15, 20, čo je 45 000 delno 3, lebo si kúpil 3. To je 45 000 delno 3 je 15 000. A jeden si predal za 25 000. Teda 25 000 a vážený priemer je 15 000, teda 25 000 minus 15 000 je 10 000. Budeš platiť z 10 000 daň. Zatiaľ, čo pri tej metóde FIFO, budeš platiť 25 000 minus 10 000. Hej? First in, first out, to je metóda FIFO, alebo vážený priemer, že ich spočítaš a videliš, koľko ich máš. Ak máš 20 bitcoinov a každý pri inej sume, tak dáš jeden pri cene 20 000, 25, 30, 35, takto si nakupoval a deleno, koľko ich máš. Ak si ich nakúpil pri týchto cenách a máš ich 20, tak tieto sumy deleno 20. Počet, koľko máš tých bitcoinov alebo akúkoľvek inú menu. Kapiš?